Zdravý spánok je jedna z najdôležitejších vecí pre naše telo aj psychiku, no napriek tomu ho veľa ľudí podceňuje. Mnohí berú spánok ako niečo, čo jednoducho musí byť, ale neuvedomujú si, aký obrovský vplyv má na zdravie, energiu, náladu aj dĺžku života. V dnešnej dobe plnej stresu, mobilov a neustáleho zhonu sa kvalitný spánok stáva skoro luxusom. A pritom je úplne zadarmo. Stačí mu len venovať trochu viac pozornosti. Keď človek dobre spí, cíti to celé telo. Ráno vstáva s väčšou energiou, lepšie sa sústredí a má lepšiu náladu. Naopak, zlý spánok dokáže pokaziť celý deň. Človek je podráždený, unavený a niekedy má pocit, ako by fungoval na pol batérie. A úprimne, mnohí z nás sa ráno tvária tak, ako by ich v noci naháňal Tiger, hoci len 3 hodiny pozerali videá na mobile. Počas spánku telo neodpočíva len tak. V skutočnosti sa deje obrovské množstvo dôležitých procesov. Mozog spracováva informácie, telo regeneruje svaly, obnovujú sa bunky a hormonálny systém sa dostáva do rovnováhy. Spánok je jednoducho nočný servis pre celý organizmus a bez neho začne telo postupne štrajkovať. Veľa ľudí si myslí, že spánok môžu nahradiť kávou. Lenže káva nevyrieši problém nedostatku oddychu. Dokáže vás na chvíľu prebudiť, ale telo si aj tak pamätá, že mu chýba regenerácia. Je to ako keď zalepíte kontrolku na aute páskou, chvíľu ju nevidíte, ale problém stále existuje. Jedným z najväčších nepriateľov zdravého spánku je stres. Keď je človek napätý, mozog nedokáže úplne vypnúť. Myšlienky lietajú hlavou, telo zostáva v pohotovosti a zaspávanie je oveľa ťažšie. Preto je dôležité naučiť sa večer upokojiť. Niekedy pomôže pokojná hudba, čítanie alebo obyčajné hlboké dýchanie. Veľký problém dnešnej doby predstavujú aj obrazovky. Mobil, televízor či počítač vyžarujú modré svetlo, ktoré mozog metie. Ten potom dostáva pocit, že ešte nie je čas spať. A tak človek leží v posteli, pozerá ďalšie video a zrazu je polnoc. Potom ráno bojuje s budíkom ako s úhlavným nepriateľom. Pre zdravý spánok je veľmi dôležitá pravidelnosť. Telo miluje rytmus. Keď chodíme spať približne v rovnakom čase, organizmus sa nastaví na pravidelný režim. Zaspávanie je potom jednoduchšie a spánok kvalitnejší. Naopak, veľké výkyvy telo metú. Dôležitú úlohu hrá aj prostredie, v ktorom spíme. Spálňa by mala byť pokojná, tmavšia a primerane chladná. Prílišné teplo často zhoršuje kvalitu spánku. A aj keď niektorí ľudia spia pri zapnutej televízii, mozog počas noci stále vníma zvuky a svetlo. Strava má na spánok väčší vplyv, než si myslíme. Ťažké jedlá večer môžu spôsobovať nepokojný spánok a časté budenie. Telo namiesto oddychu trávi. Preto je lepšie jesť večer ľahšie a neprejedať sa tesne pred spaním. Samozrejme, malé večerné maškrtenie pozná asi každý. Len problém je, keď sa z malej večere stane druhá večera, tretia večera a len ešte jeden kúsok. Pohyb počas dňa môže výrazne pomôcť so spánkom. Ľudia, ktorí sa pravidelne hýbu, často zaspávajú rýchlejšie a spia pokojnejšie. Telo potrebuje prirodzenú únavu. Nemusí ísť o náročné športy. Stačí prechádzka, ľahké cvičenie alebo pobyt na čerstvom vzduchu. Spánok má obrovský vplyv aj na psychiku. Nedostatok spánku zvyšuje podráždenosť, úzkosť a zhoršuje náladu. Človek reaguje citlivejšie, je nervóznejší a menej trpezlivý. A niekedy stačí jedna zlá noc, aby človek reagoval na drobnosti, ako by išlo o koniec sveta. Zdravý spánok podporuje aj imunitu. Keď spíme dobre, telo sa lepšie bráni proti chorobám. Naopak, dlhodobý nedostatok spánku organizmus oslabuje. Preto sa po náročných obdobiach často objaví choroba. Telo si jednoducho vypýta oddych. Veľmi dôležité je naučiť sa večer spomaliť. Moderný človek často funguje v strese celý deň a očakáva, že mozog zaspí okamžite po položení hlavy na vankúš. Lenže telo potrebuje prechod do pokoja. Večerný rituál môže byť veľmi užitočný. Niektorí ľudia si myslia, že čím sú starší, tým menej spánku potrebujú. Pravda je však taká, že potreba regenerácie zostáva veľmi dôležitá aj vo vyššom veku. Kvalita spánku sa síce môže meniť, ale telo oddych potrebuje stále. Dôležitú úlohu zohráva aj psychická pohoda. Keď človek nosí v sebe veľa napätia, hnevu alebo obáv, často sa to prejaví práve na spánku. Preto je dobré nenechávať si všetko v sebe
a dopriať si aj mentálny oddych. Mnohí ľudia robia chybu, že cez víkend chcú dospať celý týždeň. Telo však funguje lepšie pri pravidelnosti než pri extrémoch. Samozrejme, dlhší víkendový spánok môže pomôcť, ale nenahradí dlhodobý nedostatok kvalitného oddychu. Spánok ovplyvňuje aj pamäť a koncentráciu. Počas spánku mozog triedi informácie a upevňuje spomienky. Preto sa človek po dobrej noci lepšie sústredí a jasnejšie rozmýšľa. Naopak, únava robí z mozgu niečo medzi zahmleným oknom a starým počítačom tesne pred zamrznutím. Zaujímavé je, že kvalitný spánok pomáha aj pri udržiavaní zdravej hmotnosti. Nedostatok spánku totiž ovplyvňuje hormóny hladu a človek má potom väčšiu chuť na sladké a nezdravé jedlá. A vtedy zrazu chladnička večer vyzerá ako najlepší kamarát. Pre zdravý spánok je dobré obmedziť kofeín vo večerných hodinách. Niektorí ľudia tvrdia, že po káve zaspia bez problémov, ale telo môže byť aj tak viac stimulované. Preto je lepšie dať si večer radšej bylinkový čaj alebo vodu. Dôležitý je aj kvalitný matrac a vankúš. Telo trávi v posteli veľkú časť života, preto by malo mať dobrú oporu. Bolesti chrbta či krku často súvisia práve so zlým spaním. Veľký význam má aj pokoj v hlave. Ak si človek nosí do postele pracovné problémy, hádky alebo stres, spánok bude nekvalitný. Posteľ by mala byť miestom oddychu, nie miestom nekonečných nočných analýz života. Niektorí ľudia zaspávajú pri televízore, pretože sa boja ticha. Lenže práve pokojné prostredie pomáha mozgu regenerovať najlepšie. Ticho nie je nepriateľ. Je to priestor pre oddych. Zdravý spánok nie je luxus ani odmena. Je to základná potreba tela. Bez neho sa postupne zhoršuje zdravie, energia aj psychická pohoda. A hoci si to mnohí nechcú priznať, kvalitný spánok často pomôže viac než ďalší motivačný citát na internete. Dôležité je uvedomiť si, že zdravý životný štýl nezačína len jedlom a pohybom. Začína aj kvalitným oddychom. Pretože telo potrebuje rovnováhu. Keď človek dobre spí, má viac chuti do života. Lepšie zvláda stres, má viac energie a cíti sa mladšie. A to je niečo, čo sa nedá kúpiť v lekárni ani v obchode.